Tak babule, chcem sa vás spýtať, aké máte pocity? Viem, že ste hladné, ale skúste trošku nejaké pocity z toho, ako bolo na pódiu, ako ste sa tam cítili, či to bolo prvýkrát. Bolo to prvýkrát a bolo super. Mne sa veľmi páčilo aj na tie kiksy, ale to, k tomu to patrí. Kiksy nebolo vidno, takže budeš pokračovať v súťažiach? Samozrejme. Super. Ja som mala tiež veľmi dobré pocity. Príjemne sa chodilo, bola tam podpora z davu, rodina, kamaráti, takže príjemné pocity. Takže si mala aj v hľadisku niekoho? Áno. A teda tiež pokračovať v niečom takom? Zapáčilo sa? Je to nová skúsenosť, ale určite neprestanem súťažiť. Ale určite aj v iných smeroch. Jasné, treba byť súťaživý typ, takže ideme ďalej, tuto aj mamičky. Tak skúste vy, že či to nebolo nejaké namáhavé? Ja si myslím, že ani nebolo namáhavé až teraz. Keď som zišla z toho podia, začala som niekde na mieste stať a to už bolo asi moc. Že ten stres opadol, hej? Ani nie ten stres, ale tie vysoké topánky a s tým, že aj tie šaty sú dosť sú ťažšie, takže to nebolo až tak príjemné. A tak ste si vyskúšali aspoň aj takéto modely, že... Tehotenské. Tak tuto, aké pocity? No pocity boli všelijaké, strémovaná som bola kvalitne, keďže takéto niečo bolo pre mňa prvýkrát. A už som rada, že sme už pod pódium. A našli ste si tu aj také, že spriaznené duše nejak? Alebo takto, že ste kamošky? Alebo dalo sa akože za ten jeden deň nejak? Ale áno, sme si sadli, všetky by som povedala, asi rozumieme. Takže nebola taká, že konkurenčné nejaké boje a také niečo? Nie, nie, práve že sme sa mali aj o čom rozprávať, keďže sme už mali aj každá jeden ten svoj deň. Takže super. A aký si mesiac? Ja šiesty. Šiesty, no. A ty? Mne začína piaty. Dobre, dobre. No a ja ešte nič. Ja viem, že ty nie. Tak ty povedz pocity teda. No, pre mňa to bolo trošku náročné, lebo ja nie som na takéto veci moc, ale asi aj prvý, aj posledný krát by som povedala. Počkaj, a potom kto ťa prihlásil, alebo ukecal, teda výsť na to pódium? Ja som sa sama prihlásila, sa musím priznať, ale nečakala som, že by som sa dostala ďalej, takže tak nejak. No, ja som bola v porote a naozaj sme sa tam hádali a boli by ste prekvapené, že mnohé z vás mohli byť možno na miestach iných. Ono to tak celé dopadlo, ako to dopadlo, ale ono porota je vždy proste zložená z nejakých členov a nejak sa to ráta, no. Takže nevzdávaj to. Ďakujem pekne. No, ešte niečo special, čo chce povedať, nejaké pocity, čo chce odkázať možno o rok babám? Neviem, aby išli do toho, je to super zážitok. Cenovo možno, v podstate by ste asi aj vyskúšali rôzne šaty, že? Áno, predtým sme mali vlastne tie doly sukne a vrch a také vestičky a teraz vlastne svadobné šaty. Dobre, takže odkaz, idete jesť teda, ale stálo to za to. Stálo to za to. Tak ďakujem.